Ťažko sa mi hovorí, preto mám aj okuliare. Mám v sebe neskutočný hnev, že na Slovensku máme politickú stranu, prepáčte, že sa mi trasie hlas. Máme politickú stranu, ktorá sa volá Progresívne Slovensko. Že na Slovensku máme politickú stranu, Slovenskú národnú stranu, kde kandiduje Romana Tabák. A prepáčte, že sa mi troška trasie hlas. A táto strana Vy strašne tu strieľa tých medveďov. A ja to nedokážem takto ďalej už akože zniesť. Že vlastne my tu máme všelijaké dôležitejšie problémy, ako je životná ekonomická situácia na Slovensku. Prepáčte. sa snaží našim deťom tlačiť do hlavy v školách. To je ich agenda, to si môžete prečítať. Furt tu riešia len tú progresívnu stranu a progresívne Slovensko. Že ja som povinná naďalej byť v politike a proti týmto hovedám bojovať. Tuto tieto transrodové línie až 76 pohlaví, kedy vlastne každý tu chce byť ono. A ja, Romana, mám akože reálne sa tomuto, viete čo, ja pre Pána Boha Ježiša, ja musím kvôli tomuto zostať v politike a kandidovať do Európskeho parlamentu, aby som nedovolila tejto rakovine spoločnosti, aby toto tu jednoducho išlo, aby sa dostalo do akékoľvek výkonnej funkcie, do akékoľvek pozície vládnej strany. Nemôže sa toto progresívne Slovensko dostať. Ja skutočne urobím všetko preto. Ja do roztrhania tela aj svojich loptičiek na tenisových raketách, ktoré už proste má fackujú od rána do večera. Ja jednoducho proste už nemôžem ďalej takto konať. Viete, čo sa deje v Kanade? Kde rodičia, ktorí sa... Izzy, počkej, natáčam jedno video. Čo sa môže diať s našimi budúcnosťou, s našimi deťmi a s našimi rodinami? Počkaj, natáčam video. Počkaj, chvíľočku, nemôžem, natáčam video. Izzy, počkaj. Izzy, počkaj, prosím ťa. Rodičia, ktorí sa postavia proti... Izak, môžeš? Izzy, môžeš počkať, prosím ťa? Isaac Newton? Proste to je jak rakovina v našej spoločnosti. Čo na to moje dieťa, ktoré tu sedí, aby sa nikdy také nestalo, že bude mať 15 rokov a povie mi, že mama, oco, ja chcem byť ono, ja chcem byť ona. A potom zoberiete hormonálne tabletky. A potom zoberie tú liečbu a jednoducho stane sa proste úplne bezpohlavný, že vlastne neviem ani, či je to ono, alebo ona. Alebo kto je, čo je. Kandidujem do Európskeho parlamentu. Samozrejme, to bola ústredná téma. A práve preto, že natáčam toto video a chránim svoje dieťa, chránim ho. Budem v politike ešte veľmi dlho. Sa na nich pozrite sa na ten program. Čo žiť budem proste proti ním bojovať. Ahoj! Počkaj, natáčam jedno video, lebo to je rakovina v našej spoločnosti. Musíme sa spoločne všetci rodičia proti tomu postaviť. Preto aj kandidujem do eurovolieb, v eurovoľbách, do Európskeho parlamentu. Na všetko dobré vám prajem. Vy to ani neviete vôbec, čo sa môže diať s našimi budúcnosťou, s našimi deťmi. Ja to prežívam, ja to preciťujem. Počkaj, prosím ťa, točím video. Nemôžem. A ja strašne veľmi... Naozaj nemôžem, vidíš, že točím video, počkaj. Ja preto kandidujem do Európskeho parlamentu. Dobre, otvorím ti, no, tak počkaj, však vidíš, že točím. Pretože inak to naozaj nejde, priatelia. Toto je jedna rakovina, prečítajte si ich program. To je jeden absolútne neželaný element, toto sú hovada, proti ktorým ja budem bojovať, pokiaľ tu budem. Aj Izák bude bojovať, aj všetci budeme bojovať. Izzy, prosím ťa, Izzy, neber mi, prosím ťa, tie okuliare. Izzy. Dobrá som bola? Dobre to bolo? Izák. Milí priatelia, aj Izákovi je jedno, čo bude s jeho pohlavím, ale nie je nám jedno, kto nám to hovorí.
a počúvať Romanku Tabák, ktorá naozaj maximálne môže ísť plieskať niekde s raketkou, skôš a hrať sa na športovky. Maximum. A pre Pána Boha Ježiša Nazareckého to už naozaj môže byť kdejakto v politike a zrejme sa bude musieť veľmi, veľmi, veľmi rýchlo poponáhľať, aby som práve takýchto ľudí, ako je Romanka Tabák, z politiky vyšachoval. Táto vec by mala byť len medzi rodičom a dieťaťom a žiadna Romanka z IQ húpacieho koníka nám nebude hovoriť o tom, čo máme a čo nemáme robiť, ako máme svoje deti vychovávať a dokonca ani tie deti my nemáme právo poučať a moralizovať o tom, keď sa po dosiahnutí svojej plnoletosti rozhodnú žiť svoj slobodný, plnohodnotný život tak, ako chcú oni. Áno, rodič, jeho povinnosť je do veku plnoletosti sa starať o dieťa a keď sa dieťa rozhodne ísť svojou cestou, bez rozdielu na to, aká cesta to bude, je to výsostné želanie a prianie a samozrejme právo toho dieťaťa, do ktorého už v danej chvíli, v danom momente už rodič nemá právo zasahovať. To znamená, že toto sú také rozprávky Romanky Tabák, ale ja strašne by som chcela precítiť, že kandidujem do Európskeho parlamentu, samozrejme to bola ústredná téma.